Ahojte žinky, chcem vám ukázať jeden skvelý tip na dobrú večeru alebo raňajky. Ja som si to pripravila z receptu z internetu, takže ak mi to bude chutiť, tak si to budem robiť veľmi rada. Dala som si ako základ grécky jogurt a spravila som si, videla som na internete si urobiť takéto crunchy, čo sú zapečenie jablčka s takou posypkou, aby urobili proste takú chrumkavu. Ak by chcel niekto recept, kľudne napíšem. A dala som si to zapiec, aby som vlastne z toho mala také chrumkavé. A idem si to vlastne takto teraz naservírovať. Dala som ako návrh posypku, som dala z kešu orechov. Takže sa už na to veľmi teším, pretože som hladná a je to naozaj skvelé, rýchle jedlo. Takže za mňa super voľba, keď chcete naozaj nestíhate, chcete chytro niečo plnohodnotné a neprejedať sa hlúpostiami, ako to zvykneme my ženy, takže hlavne aj ja, keď nemám teraz taký čas tráviť v kuchyni, takže za mňa je to proste super, takže mám to, ako to krásne vyzerá, celkom úplne super. Takto to máte, tu som si to nachystala v takomto, takto to mám. Viem si to napríklad dať ešte taký topping čakangový napríklad, alebo takú polevu, ktorú máte, úplne super, takže sa veľmi na to teším. A idem vám urobiť taký tasting test, ja som si to dala, ešte som si tam dala taký čokolád. To tak vždycky býva. Dala som si návrh ešte čokoládový topping som mala. Takže môže byť. Mohla som dať viacej tých ovsených vločiek, tú zmes, na ten podiel jablka, ktorých som mala, ale pekne to tam chrumka a je to fakt, že dobré, ale musím si kúpiť aj osobitný proteín, aby som to proste mohla si takto oveľa lepšie zamiešať. Máme proteín, ale ten obsahuje aj ďalšie látky, takže on robí taký hustejšiu tú hmotu. Tak práve preto si musím objednať čistý proteín, aby som si to vedela miešať. A ten môj proteín, ktorý mám z Globálu, tak si normálne budem riešiť moje papaničko. Takže prajem dobrú chuť.